Slušnej spoločnosti, ktorá má historickú pamäť a chce rozvíjať hodnoty demokracie, sa o návrhoch fašistov či extrémistov nediskutuje a nehlasuje sa s nimi. Na Slovensku je to však opäť inak. Z prostredia katolíckej cirkvi zazneli výzvy podporiť legislatívny návrh extrémistov a po niektorí poslanci sa už vyjadrili, že za návrh zahlasujú. Čo znamenajú takéto signály z hľadiska vývoja v spoločnosti? Kam môže takto spoločnosť smerovať? O týchto témach, ale aj o mnohých ďalších témach sa dnes budem rozprávať so sociologičkou Olgou Ďarfášovou. Olga, vítaj v našom štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Začneme teda tou situáciou, ktorá nastala. Ako ju hodnotíš, ako ju vnímaš? No, tak ako bolo povedané, ja tiež mám na túto otázku, na tento fenomén alebo na túto situáciu veľmi silný názor. Myslím si, že s extrémistami a fašistami sa nehlasuje, nech ide o akúkoľvek tému, aj tému, ktorá je naozaj veľmi dôležitou, zásadnou etickou otázkou. Treba si však k tomu naozaj povedať aj to pozadie, vysvetliť asi motiváciu ľudovej strany Naše Slovensko, ktorá podľa mňa veľmi rafinovane zvolila túto tému a prišla s týmto legislatívnym návrhom, pretože to jej vlastne dáva priestor na to, aby nejakým spôsobom vykročila z politickej izolácie. Boli sme svedkami toho, že naozaj táto strana, keď sa dostala do parlamentu v 2016 roku, tak sa vytvoril tzv. Cordon sanitaire. Je to vlastne terminus technicus práve na správanie sa iných politických strán k extrémistickým stranám. To znamená, že ich izolujú v tom politickom procese, nehlasujú s nimi, neprijímajú ich legislatívne návrhy. Toto už síce bolo niekoľkokrát prekročené alebo porušené, ale naozaj teraz ide o dosť precedentný prípad a si myslím, že naozaj sa Kotlebovci takto rozhodli práve aj z toho dôvodu, že vedeli, že pre túto otázku nájdu podporu. Lebo nie je to otázka, ktorá by vyjadrovala nejaký politický záujem. Je to naozaj otázka svedomia, otázka identity a tí poslanci, ktorí sú na strane pro-life, čiže naozaj obmedzenia interrupcií, tak sa musia rozhodnúť, hej, že čo im je dôležitejšie, či to, aby nepodporili takúto stranu s jej inými postojmi, s jej ideológiou a celým názorovým zázemím, alebo teda, aby ju podporili kvôli tejto téme. Áno, ale oni tvrdia, aspoň niektorí z nich, že oni nepodporujú extrémistov ako takých, ani extrémistickú stranu, ani jednotlivcov, ale ide o návrh, s ktorým sa stotožňujú a teda preto podporujú či už z hodnotového hľadiska, alebo z hľadiska vlastného svedomia. Čiže dá sa to takto oddeliť? No, tak ako v tom je práve ten kalkul extrémistov, že vedeli, že viacerí takto budú uvažovať. Navyše je tu aj podpora istej časti katolíckej cirkvi. Iste počujeme z cirkvi katolíckej alebo aj iných cirkví aj iné hlasy, ktoré majú na to iný názor. Ale práve ako s touto podporou oni počítali a myslím si, že celkom zámerne si zvolili takúto tému, aby s ňou vlastne dosiahli ten efekt, o ktorý ide. Navyše sa o tej strane teraz rozpráva od rana do večera, sú toho plné médiá, čiže je to aj spôsob, akým sa môže tá strana legitimizovať v očiach verejnosti, v očiach svojich voličov. Považuje to za veľmi proste závažnú tému. Áno, oprávnene je to závažná téma, ale teda je to zároveň aj téma polarizujúca a je to téma, s ktorou teda oni môžu strhnúť a získať aj takúto politickú podporu, aj tú legitimitu, o ktorú im asi ide predovšetkým, pretože v zásade však to nie je nová téma. Hej? Už sme ju tu viackrát mali, vieme aj, aké je rozdelenie názorov verejnosti, tak v konečnom dôsledku si nemyslím, že by to prešlo parlamentom, ale už ten samotný proces niečo signalizuje a je teda, by som povedala, presne vypočítaný na ten efekt, ktorý už dnes vidíme.
My sa teraz rozprávame v čase, keď prebieha práve táto schôdza, keď sa o tejto téme rokuje, ale ešte sa nehlasovalo, čiže nebudeme teraz špekulovať, kto ako bude hlasovať, ale vieme tieto postoje poslancov. Vnímaš to teda tak, že to bol politický kalkul, že to bol z ich strany šikovný politický marketing, ktorým si rozširujú priestor verejnej akceptácie. Ty si na začiatku spomínala ten termín, ktorým si vyjadrila izolovanie takýchto skupín. Ty sa venuješ aj európskym záležitostiam, vidíš viac aj za hranice. Ako je to v iných krajinách v Európe? Platí tam táto zásada izolovania takýchto skupín? Hej, ako v zásade naozaj to platí pre tie krajne extremistické strany. Hej, v niektorých situáciách to dokonca bolo po Francúzsku Národný front alebo v Rakúsku Strana slobodných. Vidíme však aj to, že tieto strany, ktoré sme povedzme ešte pred 20-15 rokmi považovali za tú krajnú pravicu, sa dnes posúvajú do politického stredu. A nielen to, že tieto strany sa posúvajú do politického stredu, ale tie, ktoré boli v tom politickom strede, sa posúvajú bližšie k politickému extrému. Takže naozaj vidíme, že istá radikalizácia na tých jednotlivých politických scénach v európskych krajinách prebieha. Iste môžeme sa teraz rozprávať o tom, že s čím to súvisí, aké to má dôsledky, aké sú z toho východiska, ale ten trend je jasný. Na Slovensku to zažívame v zásade prvýkrát, hej, keď si povieme, že Slovenská národná strana je skôr ten, ako by som povedala, mierny nacionalizmus, alebo dnes už miernejší nacionalizmus, takže myslím si, že aj naša politická scéna, nielen politická scéna, ale napríklad aj média, sa musia naučiť, ako vlastne s týmto fenoménom takejto antisystémovej strany vôbec, ako sa k nemu postaviť, ako s ním narábať v úvodzovkách. Hej? Lebo aj hneď ešte po voľbách bolo kvantum diskusí o tom, že akú stratégiu prijať. Hej? Je lepšie o nich nehovoriť vôbec, je lepšie sa nejako proste snažiť s nimi polemizovať a tak ďalej. Proste tie cesty alebo tie spôsoby môžu byť rôzne. Keď spomínaš médiá, čo je podľa teba lepšie? Na jednej strane tvrdia, že sú to legitimne zvolení poslanci, tak majú právo si ich pozvať do diskusie, alebo by mali tiež zaujať túto stratégiu izolovania práve kvôli tým spoločenským dopadom? No, myslím si, že v prípade médií to nie je celkom možné, hej, pretože dnes už naozaj je tá mediálna scéna do tej miery fragmentovaná, ako do tej miery tu máme rôzne médiá, nakoniec aj tie, ktoré takúto stranu propagujú alebo podporujú. Takže myslím si, že pre médiá takáto cesta, ako jednoducho povedať, že nebudeme im robiť reklamu tým, že o nich budeme písať, si myslím, že neexistuje. Čiže naozaj treba korektne informovať, no a potom samozrejme, ako treba robiť neuveriteľné množstvo osvetovej práce, ktorou môžeme nejakým spôsobom imunizovať aj prípadných priaznivcov a voličov tejto strany a proste demaskovať ich v tom, že čo sú ich konečné, alebo teda čo sú ich práve ciele, ktoré možno nie vždy vyslovia naplno a kam vlastne takáto politika môže viesť. Napríklad dnes sa už skoro vôbec nehovorí o tom, že táto strana spustila iniciatívu za vystúpenie Slovenska z Európskej únie a NATO. Hej, čiže kto dneska by toto, povedzme, chcel, hej? Si predstavme, že táto strana by o niečom takom mohla rozhodovať, tak chceme vystúpiť z Európskej únie. Čiže naozaj, ako hovoriť tie zásadné témy a veci, ktoré teda oni majú vo svojej agende. No len nastáva tu, a ten posun aj ty si naznačila nakoniec, nastáva tu
iná situácia oproti minulosti, jednak to, že oni už nie sú ten okrajový fenomén, nad ktorým sme mohli mávnuť rukou. Už to nie je ani fenomén pod 5%, už fungujú v rámci inštitucionalizovanej scény politickej. Prichádzajú mladí ľudia, mladí voliči, prvovoliči, ktorí, to si povedzme otvorene, o histórii až také povedomie nemajú. Pozrú sa na to politické zloženie a vidia tam vlastne partnersky vedľa seba všetky tieto rôzne strany a medzi nimi aj týchto extrémistov. A podľa výskumov a prieskumov vieme, že v tých ostatných voľbách v roku 2016 medzi prvovoličmi najviac bodovali práve extrémisti, viac ako 1/5 prvovoličov volila práve túto stranu. Čo to môže znamenať, toto všetko, o čom sa bavíme, z hľadiska práve tejto mladej generácie a voľby týchto mladých ľudí? No, ešte sa vrátim k jednému momentu, ktorý sme nespomenuli a tiež nejako tak išiel do úzadia, že je tu vlastne návrh na zakázanie tejto politickej strany, hej? Že zhruba pred rokom dal generálny prokurátor návrh na zakázanie tejto strany práve z dôvodu toho, že je ohrozením demokracie. Hej? Tak uvidíme, ako... Napokon, prepáč, pospolitosť už bola zakázaná. Pospolitosť už bola zakázaná v 2006 roku. Tu na rôznymi teda nejakými aj krokmi v podstate dá sa povedať, že SNS je istým pokračovaním pospolitosti, aj keď pod iným názvom, inou registráciou a tak ďalej. No a nakoniec vidíme aj isté úsilie naozaj trestnoprávne postihovať niektoré extrémistické prejavy. No, teraz k mladým ľuďom. Naozaj tie voľby v 2016 roku, ja som mala pocit, že to bol taký, akože taká studená sprcha pre nás všetkých, akože taký wake-up call, budiček, ktorý nám teda povedal, že niečo sme zanedbali, aj keď sme nevedeli presne, že čo, akože čo to bolo, keby sme presne vedeli, by možno bolo jednoduchšie to nejakým spôsobom riešiť, že ako teda mladým ľuďom vysvetliť, že táto strana skrýva v sebe mnohé nebezpečia, ktoré si oni možno neuvedomujú. A myslím si, že mnoho takýchto akcií a iniciatív aj začalo, hej. Iste je to vždy taký pocit, že teraz nejakou ideme proste malou kvapkou do obrovského mora. Myslíš teraz napríklad iniciatívy Zabudnuté Slovensko, hej, Zabudnuté Slovensko, potom viacero škôl, povedzme, prišlo s iniciatívami hovoriť o týchto veciach. Ja sama som bola na viacerých stredných školách na debatách, či už s učiteľmi, alebo so študentmi. Tak toto je práca, ktorá samozrejme nikdy nekončí. No, je teda, treba to rozdeliť na viac vecí. Isté je dôležitá táto osvetová práca, školstvo, nejaké naozaj podporenie kritického myslenia, aj keď to už je dneska tak možno až sprofanované alebo konjunkturalizované slovo, ale nedá sa v tomto úsilí nejako polaviť. No a potom druhý spôsob, alebo teda tri poviem. Druhý je to, ako sa zachová politická scéna alebo politickí aktéri. A tu zase by som teda uviedla ten pozitívny príklad z regionálnych volieb v Banskobystrickom kraji, kde dokázali jednotliví kandidáti alebo naozaj pochopili, že čo majú urobiť na to, aby zabránili znovu zvoleniu Mariana Kotlebu do úradu Banskobystrického župana. Čiže naozaj istá schopnosť, veľkorysosť ustúpiť z tých svojich individuálnych ambícií a teda dohodnúť sa ísť jednotne. No, čiže to je tiež dôležité a pre, povedzme, tie ďalšie voľby zase tiež bude dôležité, že či mladí ľudia budú mať aj, nazvem to teraz, že slušnú alternatívu, hej? Že či
Teda, lebo v týchto minulých voľbách to bolo zaujímavé. Mladí ľudia vo veľkej miere volili SNS, stranu Sme rodina, hej, tiež veľmi teda takú protestnú, nevyprofilovanú stranu, blízko tiež veľmi extremistickým názorom, a potom Sasku. Hej. Čiže to bola tá ponuka, ktorú mali. Pritom poviem príklad z Rakúska, kde mladí ľudia tam majú teda volebné právo už od 16 rokov, tiež vo zvýšenej miere tá krajná pravica, ale potom aj zelené strany, strana zelených. Hej. Čiže tam sa to nejako tak rozložilo. No ale aby som sa celkom nestratila, ešte tá tretia vec je, to je naozaj veľmi dôsledné postihovanie každých extremistických prejavov, ktoré idú za hranicu zákona. Hej? A však bolo aj sprísnenie tejto legislatívy v minulom roku a teraz na niektorých, alebo teda prebehli niektoré súdne pojednávania s viacerými, alebo minimálne teda s dvoma členmi SNS, takže tu tiež vidím veľmi dôležitú úlohu právneho systému jasne ukázať, kde je tá hranica, za ktorú sa nejde. Prieskumy súvisiace s poslednými parlamentnými voľbami ukázali okrem iného aj to, že zhruba polovica alebo viac ako polovica tých mladých ľudí, ktorí volili extrémistov, ich nevolili preto, že by sa stotožňovali s extrémizmom ako takým. Ale do voľby extrémistov prenášali svoje frustrácie a sklamania z neriešenia problémov, nespravodlivosti a tak ďalej a tak ďalej. A dnes sme v situácii, keď sa zdá, že tie frustrácie a sklamania sú ešte väčšie ako v minulosti, veď námestia boli plné. Čiže toto sklamanie, frustrácie narastajú. Tak čo nás teraz vlastne čaká? Ty si spomínala, že mladí ľudia to prenášajú tam aj preto, lebo nemajú slušnú alternatívu. Teraz nešpekulujeme nad možnými budúcimi alternatívami. Tie momentálne nie sú ešte faktické, faktom. Že kam toto môže smerovať? Ak by sme mali urobiť paralelu s minulosťou, tak asi by sme boli veľmi pesimistickí. Čiže ako ty vidíš ten budúci scenár? Opäť to skúsim tak zoširšia. Áno, je to pravda, že a to som aj zazlievala mnohým, aj mojim kolegom alebo novinárom, ktorí unblock odmietli debatovať nielen s predstaviteľmi extrémistickej strany, ale aj s ich voličmi. Hej. Ja mám pocit, že to by bola veľká chyba, lebo naozaj pre mnohých to nebolo nejaké stotožnenie sa. Akože pre mnohých to bol protestný hlas. Proste majú pocit, že všetky tradičné mainstreamové strany, ktoré tu doteraz boli, nedokázali riešiť ich problémy. Žiaľ, sa na tomto nejako nič veľmi nezmenilo, hej? A ešte teda aj poviem, Prepač, inými slovami, hrádza proti extrémizmu sa rozpadla a nie. Áno, hrádza proti extrémizmu sa rozpadla a extrémizmus sa vylieva ako zo svojho korita do celej spoločnosti, obrazne povedané, a teda nie veľmi optimistický obraz. No, čiže naozaj ako veľká časť tej práce spočíva práve aj na tých tradičných stranách, ktoré ale podľa mňa stále ešte nepochopili, že tá najpevnejšia hrádza proti extrémizmu je to, aby oni sa nesprávali korupčne, aby neriešili svoje vlastné problémy. Hej, veľká časť toho problému je to, že naozaj tá politická trieda sa uzavrela do seba, rieši svoje problémy, nerieši tie autentické problémy ľudí. A práve v prípade, ja som sa dosť zaoberala práve voličským správaním v tých minulých parlamentných voľbách, tam bolo zaujímavé aj to, že zrazu ako keby také tie osvedčené vysvetlenia vôbec neplatili. Hej? Napríklad vôbec neplatilo to, že by
voliči extrémistickej strany boli ľudia, ktorí sú nejako ekonomicky frustrovaní, alebo by to boli ľudia, ktorí majú len nižšie vzdelanie, alebo len povedzme z istých regiónov. V podstate LSNS mala nad 5% vo všetkých krajoch Slovenska s výnimkou bratislavského. Volilo ju, alebo teda v tom jej elektoráte bolo, neviem, už si nepamätám presne to percento, ale výrazné percento aj ľudí s vysokoškolským vzdelaním. Hej. Čiže nie je to o tej ekonomickej frustrácii, je to o tej frustrácii, ktorá vyplýva z toho, ako sa štát riadi, ako sa politici správajú. No a ak by som teda ja mala za seba povedať, že áno, keby sme teraz nejako len tak lineárne predlžili tú líniu tých nejakých daností, tak by tá predpoveď bola veľmi tristná, ako by znamenalo, že by extrémisti ešte mohli viac ako posilniť svoju podporu. Ale ja zase verím, že sa teda jednak, že budú aj iné nové alternatívy, hej, lebo tam ešte aj tá novosť hrá istý taký nejaký motivujúci prvok, hej, tá nepopísaná tabuľa, nejaká strana, ktorá ešte nesklamala, má vždy lepšiu štartovacú pozíciu ako tí, ktorí nás už sklamali, takže ja si myslím, že no, tak nerada prognozujem, ale myslím si, že by sa to nemuselo zopakovať v tej miere, ako sme to zažili. Ty si sociologička, vnímaš už minimálne z toho profesionálneho hľadiska dianie v spoločnosti. Ak to veľmi zjednoduším, tak úlohou sociológie je porozumieť dianiu v spoločnosti a pomôcť iným tomuto dianiu porozumieť. Čo je v tejto historickej etape, v ktorej sa nachádzame, povedzme, tou výzvou pre sociológiu, sociológiu alebo úlohou, pred ktorou sociológia, sociológovia stoja? No, tak by som povedala, že opäť v rôznych rovinách, hej, ako ja sa dozvenujem, povedzme, politickej sociológii, hej, čiže vysvetliť to, čo sa deje v politike cez sociologické nejaké premenné, ako je politika nejakým spôsobom ukotvená aj v tej sociálnej štruktúre, čiže hľadať tie vysvetlenia. To je jedna vec, ale naozaj ako permanentne dávať nejaké zrkadlo, nejakú reflexiu toho vývoja s tým, že sociológ by mal vidieť pod ten povrch, hej, keď si vezmeme to, že bežná populácia vidí tú javovú stránku veci, tak my by sme mali vysvetľovať to, že prečo sa to tak deje, aké to má príčiny, aké to má súvislosti, aké to bude mať prípadne následky. No a tých tém, ako naozaj sociológia, ja na ňu nedám dopustiť, je veľmi široká oblasť skúmania, tak ako vlastne jej objekt skúmania je spoločnosť. Hej? Čiže všetko, čo sa týka toho, ako spoločnosť funguje, ako fungujú inštitúcie, ako funguje tá nadstavba, tá politická kultúra, čiže postoje, hodnoty, správanie ľudí, ale potom aj veci, ktoré možno dnes sú tak už viac na pomedzi aj s ekonomiou alebo demografiou. Veľmi dôležitá téma demografický vývoj. Hej, čo to pre nás znamená, keď sa povie, že populácia stárne, aké to má dôsledky. Takže ako, kam sa pozriem, tam vidím sociológiu, obrazne povedané. No a potom ako druhá vec je teda iste aj cez prieskumy, hej, že poskytovať ako toto zrkadlo spoločnosti prostredníctvom prieskumu verejnej mienky a vychovávať ďalších odborníkov, sociálnych vedcov. Ak hovoríš o výchove, tak
ty pôsobíš na fakulte sociálnych a ekonomických vied na Univerzite Komenského v Bratislave. Aká je tvoja skúsenosť? Chcú dnes mladí ľudia rozumieť dianiu spoločnosti? Chcú dnes mladí ľudia počúvať zložitejšie vysvetlenie, lebo odborné vysvetlenia nikdy nie sú jednoduché? Majú záujem myslieť v súvislostiach? No, veľmi ťažko sa na to odpoveda takto všeobecne, pretože v každom ročníku, v každej skupine sa nájdú aj takí, hej, ako sú takí, ktorí potrebujú ten diplom, lebo už niekde pracujú a potrebujú si doplniť formálne svoje vzdelanie, ale ja veľmi ako nefandím takým tým paušalizujúcim tvrdeniam, ako sú dnešní mladí, neviem, povrchní, ľahostajní, neinformovaní a tak ďalej. V mnohom sú iní, ako sme boli my, alebo možno sú aj iní, ako by sme ich niekedy chceli mať. Ale ja som v tomto ako dosť otvorená. Myslím si, že v každom ročníku sa nájdú naozaj aj takí, ktorí chcú veci vedieť, chcú poznať aj môj názor napríklad. Čiže tomu by sme sa nemali vyhýbať, že sociológia není bezhodnotová veda. Hej? Má istý hodnotový základ. Samozrejme, nesmie byť stranická, alebo nesmie byť stranná, alebo nejakým spôsobom vychýlená v prospech niektorej strany, a teraz myslím strany aj v politickom význame, ale aj vôbec ako teda v prospech niečoho, nejakého vysvetlenia. Čiže mala by sa snažiť byť objektívna, ale nemala by byť bezhodnotová. A čo je tiež iné, tak a to sa týka možno tak celkovo toho vzdelávacieho procesu, že dnes my učitelia tu už nie sme na to, aby sme dávali študentom iba informácie. Hej, oni si ich nájdu a nájdu si ich oveľa rýchlejšie ako my, ako sú na jeden klik. Ale my ich musíme naučiť rozmýšľať. Hej, čiže nie to, čo, ale skôr ako. Ako sa postaviť k problémom, ako klásť tie správne otázky, ako nejak naozaj vidieť tie súvislosti. A to teda musím priznať, že v mnohých prípadoch ich to tá stredná škola nenaučí. Čiže tam nejak ako dobiehame istý deficit a naozaj takéto kontextové myslenie, akože lebo dnes je veľmi jednoduché myslieť v nejakých skratkách, hej, akože rýchlo sa dostanem k riešeniu, a to práve je potom aj veľmi vďačné pole pre populistov alebo nejakých iných nezodpovedných. Pokud aj pre dezinformačné weby a sociálne siete. Dezinformačné weby, konšpirácie, hej, veci sú zložité, ja neviem pochopiť, ako je možné, že padli dvojičky, hej, tak teraz siahnem po tej najjednoduchšej konšpiračnej informácii, lebo tá uspokojí moju zvedavosť, ako tá mi dá ten návod, ako veci vnímať. No a tu samozrejme je ako práve pred spoločenskými vedami obrovská úloha nejak tak priam nainfikovať mladých ľudí, aby vedeli rozmýšľať v súvislostiach a kriticky. Viacerých mojich hostí sa v tomto čase pýtam na tému slušného Slovenska alebo slušnejšieho Slovenska. Spýtam sa aj teba. Keď počuješ ten slogán slušné Slovensko, alebo ja hovorím vám, že aspoň trochu slušnejšie Slovensko, čo sa ti vybaví? Čo si ty predstavuješ dnes pod slušnejším Slovenskom? Neklamať a nekradnúť, to je asi také veľmi už sprofanované, ale stále pravdivé. Hej? Ako to, čo je neslušné, je to, že ľudia kradnú a nehovoria pravdu. Hej? Čiže ako naozaj tu nemusíme vymýšľať koleso, ako je to už v desatoro, hej, ktoré sú nejakým
našim morálnym fundamentom. Takže nejako podľa mňa to heslo, myslím, že raz už to tu bolo, nebolo za slušnú kultúru alebo niečo, proste tá slušnosť je to, čo ľuďom chýba. S kultúrou to bolo v 90. rokoch, keď sa toto rokoch, podobným spôsobom formulovalo. Hej, podobným spôsobom bolo za slušnosť, alebo už neviem, tak nejako. Čiže naozaj opakujúca sa požiadavka, alebo poviem priam ako veľmi silná spoločenská objednávka na elementárnu slušnosť. No ja, ako to slovo je veľmi vhodne zvolené a pre mňa teda naozaj obsahuje všetko to, čo ľuďom v tej politike chýba. A už potom, aké to má tie kvantitatívne rozmery, alebo ako by som to povedala, hej, že či niekto ukradne, ja neviem, 1000 eur alebo 1 000 000, hej, že už ten princíp je jednoducho porušený. Samozrejme, treba to odlišovať, ale základná slušnosť je naozaj akože bez tej sa nepohneme. No oveľa ťažšia otázka je, keby som ju teda dostala, že ako to dosiahnuť? Hej? Tak ako že to dosiahnuť? Ako to dosiahnuť? No to neviem. Alebo teda určite to nie je niečo, čo by sa dalo teraz akože šmahom, nejakým veľkým gestom, hej? Isté by malo ísť do politiky viac slušných ľudí, pretože nemôžeme vychádzať z premisy, že politika je a priori neslušné zamestnanie. Hej? Pokiaľ si to budeme myslieť, tak ona takou ostane. Čiže naozaj potom isté ako politika, alebo väčšinou máme na mysli už naozaj len tú vrcholovú, špičkovú politiku, ale tá politika možno začína na schôdzi spoločenstva vlastníkov, hej, v baraku, v ktorom bývam, alebo čiže tá podoba politiky začína v regióne a na mieste, hej, kde bývam, aj v komunálnej presne, politike. Presne, presne. Čiže možno naozaj začať každý tam, kde na to má dosah a kde môže preto niečo urobiť a teda aj to potom vyžadovať, lebo a to už by sme boli zase pri inej téme nejakej občianskej participácii alebo občianskej angažovanosti, ktorá by sa ale nemala vyčerpávať tým, že ideme raz za čas voliť, ale naozaj nejako viac teda hľadieť na to, čo tí politici robia aj medzi voľbami. Hovorí sociologička Olga Ďarfášová. Ďakujem veľmi pekne, že si našla čas. Ďakujem aj ja za pozvanie. Ďakujem.